Obyvatelia historického mestečka Podolinec nesúhlasia s plánmi primátora a miestnych poslancov. Tí totiž uvažujú o tom, že tam postavia desiatky bytov pre sociálne slabších občanov. Podolínčania sa ale obávajú, že to mestu nič dobré neprinesie. Krásne, unikátne a historické, takto vnímajú Podolínčania svoje mesto. No viacerí sa obávajú, že už o niekoľko mesiacov to nemusí byť pravda. V novom územnom pláne, ktorý kompetentní stvorili, ale ešte neschválili, sa počíta aj s lokalitou, ktorej by sa malo postaviť niekoľko desiatok bytov pre sociálne slabších. Podolinec je obklopený 5 veľkými osadami, ďalší už v susedstve nechcú. Narastie počet obyvateľov, ktorí sa nemajú záujem prispôsobiť. Potrebné je vybudovať pri Podolnici nejakú takúto osadu alebo takéto bývanie? Ústretí tým, myslím, stavanie tých sociálnych bytov, ktorí pre nás nič nezrobia, len ťažia z nás. Ľudia si myslia, že sociálne byty sú pre Rómov, vyslovene pre Rómov. Dokonca tu bola otázka, že by tu mali byť vyslaní nejakí z Potatranskej oblasti, aby sa vyčistil priestor v Tatranského národného parku. To nie je pravda. V žiadnom prípade. Bodaj by mal pravdu, ale ja z tých skúseností, ktoré máme, tu stačí jedna rodina a za pár rokov je tu doslova komunita. Aký máte prístup k Podolincu? Jeden získa trvalý pobyt a za chvíľu je vás tam 10. Hej. Za smety sa neplatí, za vodu sa neplatí, za nič neplatí. Pobyte neviem zabezpečiť, že keď nejaký predá dom svoj nejakému Romovi, ktorý je vôbec iný Podolinčan, to už ovplyvniť neviem. Podolínčania budú za zrušenie terajšej podoby územného plánu bojovať. Primátorovi dnes dokonca odovzdali petíciu, ktorej sa jasne píše o tom, že takéto byty vo svojom meste nechcú. Vôbec si neviem predstaviť. Ani nikto z nás. To určite. Z Podolínca pre televíziu Joj, Maja Pavlík.